Ešte jeden taký zvláštny spôsob tejto pomsty, takej mužsko-ženskej, tiež keď muž niečo akože vyparatil a mal takú ako sekeru, mal strašnú ženu proste, musel aj vysávať aj všetko a to jedno, či ťa hlava neboli. Keď ti včera bolo dobré, aj dneska ti musí byť. Áno. A on mal takú špeciálnu zbraň, pretože ona zase mala rada tie všetky ženské záležitosti a v lete nakúpiť marhule a zavárať a toto. A on vždy tak si vyčíhal, zavrel sa do komory a už iba prišiel, že... A vždy bolo tak, že si tak uľavil na tej tvári, že tuk, jak to pokoj, ej, ja. A ona potom nešťastná, no zase mi to skyslo. Pozri sa. To je sofistikované toto. To je sofistikovaná pomsta, to sa mi páči. Ujsť s cirkusom to. A so skysnutými kompotami. Do frase, ale ja rada zavaram. A on mi potom povedať, víš, ani poniadne to zavariť, to nereš poradne, všetko ti to kysne.